Predseda Matice slovenskej zvolal na štvrtok dopoludnia snem tejto národnej ustanovizne. Avizovanými témami predsedu Matice slovenskej počas konferencie bolo aktuálne dianie a aktivity inštitúcie v najbližšom období. Nakoniec ale hlavnou témou stal historický dokument, respektíve video s názvom B14. marca. Tomu možno dať prívlastok kontroverzné, keďže po spustení sa stretlo s vlnou kritiky z radou historikov a ako odznelo na konferencii, negatívny postoj k nemu zaujalo aj ministerstvo kultúry. Video, ktoré Matica slovenská zavesila na kanál YouTube, vyvoláva rozporuplné otázky, čo by bolo, keby nevznikol slovenský štát. Keby však v marci 1939 slovenský štát nebol vznikol, bol by osud Židov zo Slovenska iný, lepší? Bol lepší a znesiteľnejší v protektoráte, v Hortiovskom Maďarsku alebo v generálnom guvernemente? Nebol. Židia žiaľ trpeli aj v štátoch, kde 14. marec nebol. Ba nemali to ľahké ani v krajinách, kde Hitlerova moc nesiahala. Ak by nebol slovenský štát a osobne Tiso, Ďurčanský a Čatloš, Húžev na to nebránili aspoň ako takú suverenitu a bojaschopnú armádu, bolo by slovenské národné povstanie? Video vzniklo preto, aby sme poskytli slovenskej spoločnosti iný pohľad na udalosti, ktoré sa v tom nešťastnom období diali. A ten iný pohľad je podľa našej mienky objektívny, alebo snaží sa byť objektívny, pretože na jednej strane berie do úvahy utrpenie nevinných Židov a ďalších občanov na Slovensku aj v celej Európe a na druhej strane berie do úvahy to, že sa pokúsili tedajší politici zabrániť rozdeleniu Slovenska medzi susedné mocnosti, čo reálne hrozilo. Ako ďalej uviedol predseda tejto národnej ustanovizne, videofilm urobili aj preto, aby bránili radikalizácii spoločnosti. Napriek tomu, že sa video stretlo s ostrou kritikou, Marián Tkáč ho ešte počas tlačovej konferencie vnímal ako dokument, v ktorom sa kladú alternatívne otázky v zmysle, čo by bolo, keby bolo inak. Ja si myslím, že slovenská spoločnosť pod vplyvom nepriaznivého ohlasu niektorých médií a niektorých historikov bude väčšiu pozornosť venovať tejto téme ako doteraz. Ja tu mám od mnohých ľudí maily a tí mi píšu, no chvála Bohu, že ten slovenský rozhlas, tam je to tak napísané, robí reklamu tomuto videu, lebo v živote by som si bol nevšimol, že na matičnom webe také niečo je. Ak Matica slovenská má mať zmysel, tak to je v tom, aby nebola stranická, aby neplnila stranickú hovorkyňu nejakej strany, ani vľavo, ani pravo, ani v strede. A robiť takúto vec je vyjadrovať sa k témam, ktoré sú živé a ktoré sú niekedy zbytočne potlačené. Toto nie je historický dokument, toto je, nazvime to, filmový fejton. A práve kvôli tomuto videu ste zvolali dnešnú tlačovú konferenciu? No tak kvôli tomu videu aj chceli sme povedať, čo chceme robiť v tomto roku, lebo viete, nedostaneme vás, hoci vás áno. Turiec, áno, ale nedostaneme novinárov sem, lebo novinári sú zrejme platení od miery škandalizácie tej ktorej udalosti, tej ktorého vyjadrenia. Podľa Mariána Tkáča náklady na video dosiahli sumu 90 eur a je kolektívnym dielom niektorých historikov Matice slovenskej. Zaujímavosťou bolo, že už krátko po skončení tlačovej konferencie video z matičného YouTube profilu zmizlo, o čom nás informovali aj pracovníci Matice slovenskej.